Čau, kemňauky. Moje meno je Explode, a mi sa zrovna nového videa. Pozrite sa tamhle. Je film. Uvieznutý. No takže. Uvieznutý. Uvieznutý, pretože v tej hodíre sú vážne uvieznutý. Takže to devče. A devčatá jedno poskladnuté. Druhé sa snažia otvoriť tenhle podklad, lenže to nejde. Je to tak mocný, jo, mocný. Táhle sa fakt tak snaží, ale nejde. A nejde jej to. Budeme sledovat tento film. Nevím jak dlouho. Yeah.